MIF TV. Televízia, ktorá je k vám najbližšie. Čas, teda práve teraz, na 50 miestach Slovenska zaspievame 6 známych vianočných kolied. Ak chcete spievať s nami, máme pripravený spevník kolied, ktorý je súčasťou MI Trnavských novín, ktoré sú pre vás zadarmo pripravené pod pódium. MIF TV. Televízia, ktorá je k vám najbližšie.